ktorí súdu od roku 1998 Slovenskú republiku zapredali a dňa 1. mája 2014 vstupuje do platnosti zákon, ktorý bol dohodnutý v rámci predstupového rokovania v roku 2004 našimi politikmi tak, že ktorýkoľvek záujemca, fyzická alebo právnická osoba, môže skúpiť akékoľvek množstvo pôdy na území Slovenskej republiky. Dúfam, že si uvedomujete, vážení spoluobčania, že Slovenská republika, Slovensko, národ ako taký, existuje len vďaka dedičstvu našich predkov, a to celistvým územím, na ktorom slovenský národ žije a býva, pre územie, pre ktoré pokladali životy naši predkovia. Toto územie už nebude vlastniť národ Slovenskej republiky, ale zahraniční vlastníci. Stávame sa tak bezdomovcami a vo vlastnej krajine pútnikmi a bludármi. Budú nás vyháňať stadiaľto z našich domovov a my nebudeme mať miesta vo vlastnej krajine. Preto bola vydaná petícia, aby sme ešte tento stav mohli zvrátiť, a preto vás volám, doslova povstaň, slovenský národ, a poďme a zabráňme tomu, aby sme ešte mohli zachrániť, čo sa dá. Petíciu je možné podpisovať, nie v každom slovenskom meste, v každej dedine dávajú občania, aktivisti, vlastenci v rozhlase vyhlasovať, že sa bude podpisovať táto petícia. Môže sa podpisovať aj napriek tomu, že je volebné obdobie a vôbec absolútne nikto nemôže zakázať občanovi, aby mohol klásť odpor podľa článku 32 ústavy, a to akoukoľvek formou. My sme sa rozhodli, že tak budeme činiť nenásilne a tieto petície budeme podpisovať a budeme voliť Helenu Mezenskú, ktorá sa postavila na čelo týchto petícií. Preto je treba za 4 eurá v každom rozhlase v obci a meste nechať vyhlasovať denne aj dvakrát o tejto petícii a o jej podpisovaní, aby sme zabránili ešte v poslednej chvíli tomu, že budeme bezdomovcami vo vlastnej krajine. Každý, kto si slova dobre počúvaj a myslí srdcom a konaj. Nie je to nič, čo by si nemohol vykonať pre svoju vlast.